Takže priatelia, po tom, čo sme boli spolu túto stredu, to bolo do spoločenstva Martindom, kde to bolo pódium, potiaľ to vysoké, potom bolo kopec svetiel, ešte také reflektory, čo pri nich potíte, tam prišlo pomerne dosť ľudí, tak sa mal aj spoločný čas chvál, tak mi prišla takáto správa. Kamarát napísal, že jeho sestra nás nechala pozdravovať a hovorí, že tam som povedal vetu, že tí z vás, ktorí ste zvyknutí pri chválach držať ruky hore, zdvihnuté, robte to, ktorí ste zvyknutí a tak ďalej. Hovorí, a tí, ktorí ste zvyknutí ležať, nerobte to. A ona hovorí, ja som ležiaca, na nás ležiacich nemyslíte. Tak priatelia, teraz je ten deň, teraz je ten čas pre vás, kedy budeme za vás a spolu s vami dvíhať ruky vo chvále. Budeme uctievať, Rastík, pozrite, už je nachystaný, pripravený. Teraz je ten čas, kedy tu okolo nás nie je nikto, sme tu len sami a ste tu vy. Kedy tie chvály budú spoločne za uzdravenie s vami. S tými, ktorí ležíte doma, ktorí ležíte v nemocnici a ktorí máte čas. Toto je čas pre vás. Toto je čas s vami a ďakujem, že sa môžeme spolu spájať. Takže tešíme sa na vás a začíname. Poďme na to. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sväté meno chváľ. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chváľ. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sväté meno chváľ. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chváľ. Slnko vychádza, nový deň je tu, na tvoju pieseň znovu prišiel čas. Čokoľvek ma stretne, čokoľvek ma zastaví, večer ma nájde s piesňou na perách. Teraz je ten večer. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sväté meno chváľ. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chváľ. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sväté meno chváľ. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chváľ. Milostivý, milosrdný, zhovievavý a veľmi láskavý, o tvojej dobrote stále spievam. Tisíce dôvodov, čo v srdci mám. Yeah. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sväté meno chváľ. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden. Sila opustí, keď
sa koniec priblíži a môj čas sa naplní. Stále v mojom vnútri pieseň bude znieť. Nekonečnej chvále, Pane, pri Tebe. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, Jeho sväté meno chváľ. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď On je hoden chváľ. Dnes nech je vyvýšené a oslávené meno Pánovo. On je hoden všetkých chvál. V každom čase, na každom mieste, za každých okolností. On nech je vyvýšený, lebo On je pastier, ktorý sa o nás stará. On nás vodí k tichým vodám. Dušu nám osviežuje. On nás vodí po svojich chodníkoch. A keby sme čímkoľvek mali prechádzať, tak nebudem sa báť, lebo Ty si so mnou. Tvoj prúd a Tvoja palica tiež sú mi útechou. Priatelia, tak toto je čas, kedy sa znovu stretávame na mieste, na ktorom ste nás už videli, vtedy tu boli všade naokolo tehly, to bolo pripravené, nachystané, teraz je to už obývané. Sme u kúpka doma, vidíme tu ten západ slnka nádherný, ktorý tu je za nami a ideme iba oslavovať Pána. A špeciálne, ako som hovoril dneska v úvode, dnes ho chceme chváliť so všetkými vami, ktorí ste uprostred vašich chorôb, ktorí ste pripútaní na lôžko, ktorí čakáte na ten Boží dotyk, na to, keď príde On a zrazu povie, tak poď dnes, dnes je ten čas. Poďte, ideme ho osláviť, vyvýšiť a chváliť. Uprostred toho všetkého, čo žijeme, čo máme, kto sme. On je ten Boh a iný už nie je. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pasienkoch, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier. Aj keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. Tvoj prúd, Tvoja palica, tie sú mi útechou. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Jej, prestieraš mi stôl pred očami mojich prosím.
protivníkov, leješ mi olej na hlavu. Môj kalich mi naplňaš až po okraj, až po okraj, Pane môj. Pane môj pastier, nič mi nechýba. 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 A preto dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. A budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Mnoho dní. Povedz ešte raz. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. A budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Mnoho dní, Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, ty si môj. Ty si môj pastier, nič mi nechýba. Ty si môj pastier. Ty si môj pastier, nič mi nechýba. Ty si môj pastier. Ty si môj pastier, nič mi nechýba. Amen. Ty si môj pastier. Ty si môj pastier, nič mi nechýba. Ty si môj pastier. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. A budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Nič mi nechýba, Pane môj pastier. Ježiš, pastier, ty sa staráš. Ježiš, pastier, ty ma voláš. Ježiš, pastier, Pane môj pastier, nič mi nechýba. Nič mi nechýba, Pane môj pastier. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Kto iný ako ty, Pane? Teba vyvyšujeme, teba oslavujeme. To teba chválime.
Ty si Boh, pri ktorom všetky veci sa zrazu vyskladajú a fungujú úplne ináč. Navzdory tomu, čo bolo povedané, ty ideš podľa svojho slova. To ty si môj pastier a mne nič nechýba. To ty si môj pastier. A dnes ťa chceme chváliť spolu s tými, ktorí ležia, ktorí sú doma, ktorí nemôžu chodiť, ktorí nemôžu fungovať. Presne podľa toho slova, ktoré na začiatku bolo povedané. Takisto prišla prosba o modlitbu z gynekologického porodnického oddelenia v Žiline, kde prosia o požehnanie, že ich je málo, veľa ľudí vypadlo a idú na hranice svojich síl. Tak len sa chcem modliť aj za vás, nielen za vás, ale za všetok ďalší zdravotnícky personál, za lekárov, za všetkých tých, ktorí sa starajú o zdravie, tých, ktorí potrebujú pomoc. Príď, Duchu Boží. Príď, Duchu Boží. Príď so svojou mocou. Príď so svojim požehnaním. Lebo to v Tebe máme silu. Tam, kde my sme slabí, tam Ty si silný. To v Tebe slabý silu má. Na Teba sa môžeme obrátiť čímkoľvek, čo máme a čo potrebujeme. V Tebe slabý silu má. Tebe silný chválu vzdá. Ty si slávny majster môj. Ty si Ježiš, lásky zdroj. Chceme to v Edure, chlapci? Či Dčko stačí? Tak poďte, ideme do Eduru. Ak ste doma a hráte s nami, dajte si kapo. Tak ideme hore. Presne tak, to sú. Skleník, to je nádhera, to je aké teplúčko. V Tebe slabý silu má. Tebe silný chválu vzdá. Ty si slávny majster môj. Ty si Ježiš, lásky zdroj. Moje srdce pokoj má, keď sa o Teba opiera. Zlomeného ducha mám, v Tebe plnosť nachádzam. Hej! Ježiš Kristus, radca môj. Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal. Moju vinu si zo mňa sňal. Pod kríž sa vraciam zas. Chcem tu počuť len Tvoj hlas. Tu sa o mňa postaráš. Rany krvou opýváš. Ježiš Kristus, radca môj. Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal. Moju vinu si zo mňa sňal. Ježiš, Ježiš Kristus, radca môj. Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal. Moju vinu si zo mňa sňal. Preto Ježiš, Boh a Pán, ver si všetko, čo ja mám. Nepatrím viac sebe len. Som
cudzincom pre túto zem. Preto Ježiš, Boh a Pán, ver si všetko, čo ja mám. Nepatrím viac sebe len, som cudzincom pre túto zem. Ježiš Kristus, radca môj, ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa sňal. Tvoje srdce hrejivé k svojej hrudi privinie, na veky tak zostať chcem, si môj pastier Ježiš Kristus, radca môj, ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa sňal. Ježiš, Ježiš Kristus, radca môj. Amen. Ty si Ježiš, priateľ. Všetko, čím som, kedy bol, je len márnosť pred tebou. Srdce horí mi šťastí, keď sme spolu, ja a ty. Amen. Srdce horí mi šťastí, keď sme spolu, ja a ty. Ježiš! Ježiš Kristus, radca môj. Amen. Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa sňal. Ježiš, Ježiš Kristus, radca môj. Ty si Ježiš, priateľ môj. Život svoj si za mňa dal, moju vinu si zo mňa sňal. Zo mňa sňal. Amen. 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 Chodilo mi po rozume ešte, že je mnoho ľudí, ktorí sú osamelí a tá osamelosť zvykne prerásť potom do takých veľmi zvláštnych vecí, ktoré, keď som sa s vami rozprával, tak až bolo neuveriteľné, že ako sa to potom tak nejako nakopí, ako sa to zlepí, ako diabol znovu vytvorí tú ilúziu a my potom pod tou ilúziou robíme veci, ktoré vôbec nie sú dobré. A počúval som takú prednášku tento týždeň o tom, ako vlastne sme nastavení neurobiologicky predprogramovaní na to, aby sme mali s niekým vzťah. Aby sme žili vo vzťahu. Nie sme žiadny Robinson, ako opakujeme. Kresťanský Robinson neexistuje. Ale to nie len kresťanský, to my sme tak nastavení a pripravení. A keď som počúval tú prednášku, tak vtedy bolo úplne jasne povedané, že bez toho vzťahu je to veľmi zvláštne, čo sa s nami deje. A ľudia, ktorí vzťah nemajú, tak ich spájala jedna vec na základe obrovského výskumu niekoľkých mnohých tisícov ľudí, ktorý ten človek robil, tak urobil takú zvláštnu štúdiu v tom, že
rozdiel medzi tými ľuďmi, ktorí mali vzťah a tými, ktorí ho nemali, ktorí nemali vzťahy okolo seba, to znamená, k nikomu neboli nejakým putom prepojení, tak to, čo bolo rozdiel medzi nimi, bolo to, že tí ľudia žili hanbu. Hanba bola tá, ktorá oddeluje tých ľudí od ostatných. A tak ako hanba je niečo, čo skrátka si hovorím, toto nemôže pasovať, ja sa hanbím za to, ako vyzerám, tak veľmi je to podobné s vinou. Vina je, že cítim, že som niečo urobil a je to zlé. Takže vina a hanba sú veci, ktoré Ježiš sňal z nás. On to sňal na kríži, on za to zomrel, on to zaplatil cenu. A tak, ak potrebujeme my vyjsť toho von, tak hanba je niečo, čo znamená, že niečo na mne je, čo verím, že keby si zistil o mne, tak prestaneš mať so mnou vzťah. Je to niečo, čo ma ťaha. A ten rozdiel medzi tými, ktorí ostali v tej hanbe, ostali bez tých vzťahov a tými, ktorí z tej hanby vyšli a teraz majú vzťahy, tak rozdiel len v tom, že ten človek sa rozhodol byť zraniteľný. A si povedal, OK, nenechám, neostanem v tomto zahambení, ale OK, aj keď to o mne zistia, za čo sa ja sám hanbím, aj keď to na to ukážu, tak ja budem riskovať a radšej budem zraniteľný a vyjdem medzi ostatných. A dostalo ma to v tom, že je toľko oblastí, v ktorých chceme vyzerať dokonale, chceme vyzerať úžasne, chceme vyzerať perfektne, až nakoniec sa stane to, že sa uzavrieme vo vlastnom svete a uzavretí v tom svete nevieme ísť von. A tak dnes je naozaj ten deň, kedy sa modlíme s vami, modlíme sa za vás. A chválime Boha za uzdravenie, ktoré už robil. Ale chválime ho aj za to, čo sa stalo na kríži. Za to, že bol zňatý hriech, že bola vina zastavená. Že tá hanba, to všetko zobral Ježiš na seba. On bol ten, ktorý bol obvinený, ten, ktorý sa hanbil, ten, ktorý to celé vzal na seba, na svoje plecia, zobral to na kríž. A tak dnes, hoci to je tak jednoduché, že to vyzerá, to nemôže fungovať, tak vás chceme pozvať, zaväz to dnes na kríž. Zaväz na kríž všetky tie veci, ktoré sama na sebe nemôže ani vidieť. Alebo tie veci, ktoré ťa utlačajú, obvinujú. Tam, kde obvinuješ sama seba. Boh sa pýta, o čom to hovoríš? O čom to hovoríš? Dávno zmité, dávno zabudnuté, dávno odpustené, dávno zastavené. Dávno zaplatené za uzdravenie. Dávno, dávno som to spravil. A tak poďme spievať tú pieseň Yeshua. Poďme mu len povedať, že áno, Bože, si to naozaj ty, ktorý si môj najkrajší, môj najúžasnejší, môj najlepší. Si to ty, komu sa vyznávam, o kom hovorím. V tom originále v angličtine sa spieva My beloved is. Môj milovaný je. Krajší nad tisíc a nad tisíc. Môj milovaný. Aký máš vzťah? Aký máš s ním vzťah? Je to tvoj milovaný? Alebo je to len král tvojho srdca? Alebo kto je to? Kto je to pre teba? Ako osobný je ku tebe? Ako mu dovolíš úplne prísť ku sebe? Ako dovolíš byť sám zraniteľný? Ako dovolíš byť hlúpy pre svoju lásku? Nakoľko hlúpy a na posmech si ochotný prísť, len preto, že sa priznáš svojmu milovanému? Že mu povieš, v tom angličtine my beloved is, môj milovaný je krajší nad tisíc. Nad tisíc. Môj milovaný. Môj milovaný. Môj úžasný. Môj nádherný.
vyšší nad tisíc je môj úžasný. On ma ľúbi, ma ľúbi. Krajší nad tisíc je môj nádherný. On ma ľúbi, ma ľúbi. Krajší nad tisíc je môj úžasný. Ja ho ľúbim, ho ľúbim. Krajší nad tisíc je môj nádherný. Ja ho ľúbim. Ješu. Yeah.
My beloved is most beautiful. My thousands and thousands. My beloved is most beautiful. Like thousands, tisits, not tisits. Amen. Amen. Nič z toho, čo Boh urobil, nedáva zmysel, pokiaľ sa na to nepozeráme cez tú optiku lásky, cez tú optiku milovania, cez tú optiku toho, čo On prináša, čo dáva. Nedáva to žiaden zmysel. Celé to mučenie, celé to všetko nedáva žiaden zmysel. Ale pri tebe, keď vieme, že miluješ a miloval si prvý, tak zrazu tie všetky veci dávajú svoj zmysel úplne ináč. Je to ako keď hovorí žiakom a študentom, vieš, príde zrazu vek, kedy si ju všimneš, kedy ju zbadáš, a začneš robiť všetky možné bláznivé a hlúpe veci. Napríklad počas písomky z matematiky sa pozeráš von oknom, urobíš prvý príklad, druhý, tretí a potom sa zadívaš von a myslíš na ňu. Je vonie vlasov a to všetko. A tá zalúbenosť spôsobí, že zrazu máš hotové 3 úlohy z 10 a sa to už ťažko dobieha. Alebo dievčatá, máš svojho vysnívaného kamaráta, zrazu, keď ide okolo teba a stojíš pri šatniach, tak ťa pozdraví a ty zrazu opýta sa ti jednoduchú vetu, ideš na obeda a nič. To sú bláznivé veci, ktoré sa nedajú ničím vysvetliť, len tým, že sme sa zalúbili, že naše srdce horí. A všetko to, čo Boh urobil, všetko to, čo čítame o ňom, je dáva zmysel len vtedy, keď vieme, že je to o láske, ktorá bola prvá. My sme cez víkend mali taký zaujímavý čas, lebo sme spolu s otcom Braňom a s jeho tímom zorganizovali ako Lamacké chvály takú prorockú konferenciu, mali sme prorocký víkend, mali sme to našich vzácnych priateľov, Mekoliovcov. Boli to vlastne, výborná vec bola taká, že to bolo vlastne generačné, lebo tam boli otec, matka Angela Brandon a potom tam bol ich syn Aaron. Takže boli tam vlastne rodičia so svojím synom, slúžili spoločne. Bola to sila. Chrobaček, ty si mal takú skúsenosť zaujímavú. Zrazu bolo, si sedel v strede, myslím, že? No povedz, to bolo taký praktický. No, hovoril som v stredu. Na streme, ale však môžem ešte raz. To bolo stredne, že to je náš. Hej. No, bolo to zaujímavé, že Brandon ma vlastne posadil do prostredu. Vlastne v stredu som hovoril, že to bol jeden človek. Teraz už viete, že som to ja. No vidíš, ako sa to zrazu ukáže. Ďakujem. No, bolo to zaujímavé, že som si sadol do prostredku. Viete, sa musíte cítiť super, že 60 ľudí sedí okolo vás. A teraz Brandon sa spýtal 5 ľudí, že kto ma pozná. Vybral z toho 5. A potom ma samozrejme poslal preč. A títo 5 mali povedať o mne nejaké dobré veci. A ja keď som sa vrátil, tak on hovoril tie dobré veci a ja som mal vlastne uhadnúť, kto to bol. Myslím si, že asi iba Jakuba som trafil na prvý krát. Čo si povedal? Že, hej, Kuba povedal, že som pekný, tak som vedel, že to jedine Jakub bol povedať. Proti otázka bola, že čo za to. Ale nie, pointa bola, že niekedy som váhal pri tých odpovediach, trvalo to dlhšie. Ale zaujímavé bolo to, že Brandon povedal, že napriek tomu, že títo ľudia ťa vidia takého, ty sa tak necítiš. A uvedomil som si, že má pravdu, že my reálne nevieme, akú máme obrovskú hodnotu, že Pán Ježiš za mňa konkrétne zaplatil svojim životom na kríži, aby ja som bol milovaný a som milovaný. Tak sa modlím za každého jedného, aby nezažíval to, že sa necíti byť milovaný, ale že reálne je, lebo Boh dal svojho syna za teba, za každého jedného z nás. Tak, Pane Ježišu, prosím ťa,
otváraj naše srdcia na teba. Dovol nám, aby sme mohli mať s tebou vzťah ešte bližší. Aby si nebol len kráľov kráľ, ale náš miláčik, ktorého milujeme. Aby sme mali s tebou takýto vzťah. Amen. Svetlo svieti a život dáva, to svetlo z nebies, po ktorom túžbu ja mám. Prosím, ťahni nás. Je zvodná pícha, tá dušu zviera, dušu tak biednú a hladnú po svetle tmá. Pravdu zase hýbná. Úžasný Pán svoj život dal. Nádherný Pán tak miloval.
úžasný Pán svoj život dal. Nádherný Pán tak miloval, amen. Úžasný Pán. Ten, ktorý miluje, ten, ktorý sa stará, ten, ktorý u nás vie, ktorý nás pozná, ktorý nás ľúbi, ktorý nás miluje a ktorý nikdy neprestane. Je to On, ktorý nás volá, je to On, ktorý nás ľúbi. Je to On. Je to On. A tak z tejto lásky mu dnes spievame, dnes ku nemu voláme, dnes Jeho ospevujeme. Práve z tejto lásky, lebo je to On, ktorý ma volá, je to On. A keby som hovoril ľudskými jazykmi, alebo aj anielskými, ale lásky by som nemal, bol by som im ako cvenžiaci kov a zvučiaci činel. Aj keby som mal, vidíš tu, že činel? Už je činel, človeče. To je slovenský ekumenický preklad. A keby som mal aj dá prorokovať a poznal by som všetky tajomstvá, mal by som všetko poznanie a keby som mal takú silnú vieru, že by som hory prenášal, no lásku by som nemal, nebol by som ničím. Ak by som rozdal všetok svoj majetok a ak by som vydal svoje telo, aby som sa mohol chváliť, no lásky by som nemal, nič by mi to neosožilo. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, láska sa nevystatuje, nenadúva. Nespráva sa neslušne, nehľadá svoj prospech, nerozčľuje sa, nepočíta krivdy. Neraduje sa z nepravosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne. Predstavte si, proroctvá pominú, jazyky umlknú, poznanie bude prekonané. Lebo iba z časti poznávame, z časti prorokujeme. Ale keď príde to, čo je dokonalé, to, čo je čiastočné, sa pominie. Keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, zmýšľal som ako dieťa, usudzoval som ako dieťa. Keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. Teraz vidíme len akoby v zrkadle, v záhade, ale potom z tváre do tváre. Teraz poznávam z časti, ale potom budem poznávať tak, ako som bol spoznaný. Teraz zostáva viera, nádej a láska. Tieto tri. Ale najväčšia z nich je láska. A tak dnes vás pozývam, v akomkoľvek stave si, poď vyznať, že iba ty, nikto iný, Ježiš, iba ty si ten, koho ctím. Ty jediný snímaš moju hanbu. Ty ma vyvádzaš z temna. Si to ty a iba ty. Je to On, kto ma volá. Je to On, hanbu sníma. Je to On, vyvádza ma z temna, iba On. Je to On, kto ma volá. Je to On, hanbu sníma. Je to On, vyvádza ma z temna, iba On.
Ježiš, iba ty. Ježiš, iba ty. Ty si ten, koho ja cítim. Ježiš, ty si ten, koho ľúbim. Ježiš, moje srdce navždy máš. Moje srdce navždy máš. Navždy moje srdce máš. Moje srdce navždy máš. Ježiš. Je to on, kto ma volá. Je to on, hanbu sníma. Je to on, vyvádza ma z temna. Iba on. Je to on, je to on. Je to on, hanbu sníma. Je to on, vyvádza ma z temna. Iba on. Ježiš, iba navždy moje srdce máš, moje srdce navždy máš, Ježíš, Ježíš, iba ty. Srdce navždy máš, navždy moje srdce máš, moje srdce navždy máš, navždy moje srdce máš, moje srdce navždy máš, Ježiš. Ty si ten, kto ma volá, ty si ten, hanbu sníma. Ty si ten, kto vyvádza ma z temna. Iba ty. V tvojich rukách nepadám. V tvojej láske všetko mám. Som zrodený ku tvojej chvále. Ten, koho ľúbim, Ježiš, moje srdce
srdce navždy máš, moje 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 srdce navždy máš. Moje srdce navždy máš, navždy moje srdce máš, navždy moje srdce máš, keď som dnes čítal správu o tom, ako žena dala čas svojej, myslím, že to bolo pečenie preto, aby dievčatko mohlo žiť. A teraz leží priputaná na lôžku a hovorí, a naposledy ste povedali, že tí, čo ležia, nerobte to, tak iba hovorím, vieš čo? Ježiš to povedal úplne jasne, vezmi si svoje lôžko, vstaň a choď. V mene Ježiš Kristus, nech nemusíš viacej ležať pripútaný, pripútané na lôžko. Keď to Ježiš povedal a stalo sa to, tak to dnes prehlasujeme spoločne. Poďte, dvihnime ruky všetci tí, ktorí sme spojení v modlitbe teraz či neskôr, len zdvihnime ruky v modlitbe a buď sám nad sebou alebo nad niekým, kto je z tvojej rodiny a tú lôžko pripútané, prehlasuj. Ja chcem byť poslušný Božiemu slovu. A keď ty mi prikazuje, že sa mám postaviť do svojho lôžka, tak v mene Ježiš poslúcham tento príkaz, vstávam a idem. Amen. A tak, či to je Matej, ktorý spí, zobud sa, v mene Ježiš, prehlasujeme to slovo na tebou. Či sú to mnohí ďalší, ktorí ste nám hovorili, písali, s ktorými sme. Máme aj svedectvo čerstvé o tom, ako chlapec prišiel a hovorí, položil som papierik na oltár v rámci duchovnej obnovy, napísal som tam, aby skončila šikana. A prišla za nami a hovorí, skončila šikana. Je po všetkom. Môj Ježiš sa postaral a žijem svoj zázrak. A tak sa dnes večer modlíme za všetky naše deti, ktoré toto prežívajú v škole. Akýkoľvek útlak, akúkoľvek neschopnosť žiť slobodne a radosne v Bohu, hovoríme, stačí v mene Ježiš Kristus. Dosť. Ústup. Prehlasujeme to, aby naše deti mohli prinášať vôňu Ježiša Krista. Aby sa nemuseli za ňu hanbiť, aby neboli za ňu tlačení do kúta. Aby mali taký vzťah s Ježišom, že budú horieť pre Neho. Že budú milovať Jeho a budú vedieť, že sú milovaní, že sú milovaná. Lebo tá posledná vec, ktorá bola v tom, že tí ľudia sa rozhodli byť zraniteľní, bola tá, že tí, ktorí sa preto rozhodli, vedeli, aká je ich hodnota. Vedeli, kto sú. Aká je ich hodnota. Vedeli, kto sú v tebe, Pane. A tak vás pozývam, aby toto bol taký týždeň, kedy budeme vedieť, že Ježiš na prvom mieste nášho života. Je viac ako hokej, je viac ako čokoľvek iné. Lebo on je viac. Kupka dneska vyťahneme, keď on je dneska doma. On to má najďalej dneska, že? Cestovanie domov. Ja som doma v stredu, super. Ja som bol kúsok od nášho domu. A teraz Kupko je tu doma. Tak Kupko, poď. Ty si mal tiež takú modlitbu v sobotu. A teraz zažívame zázrak, že sme na tomto mieste. Aj človekom, ktorý to staval. Tak sa tešíme z toho.
Si ma vykolajil s tým, že je viac ako hokej. Vždycky skočí iba na mobile, že Kupko práve dohral hokej. Hodinu 10, alebo tak. Tak to je také milé po večeroch, nie? No. On chodí chytať ako branka. To je jediný, kde na hokeji dokáže niečo zarobiť, nie? Všetci o tom si platia. A máš dobrú vec, nie? Zo pár euro doma. Tak. Moje deti povedali, že ja som profesionálny hokejista a že popri tom hrám na bubny v škole, keď sa pýtali, že čo robí ocko. Ale neviem, čo mám vlastne povedať, čo Braňo chce, aby som povedal, ale... Hej, a ja som bol na modlitbe ako Matúš. A... Ja nie som veľmi typ, ktorý má rád, keď sa za neho iní modlia, lebo mám pocit, že všetko mne vedia. Vedia len to zlé, lebo to dobre neviem ani ja častokrát nájsť. A povedal som, Brandon s Angelou boli ľudia, ktorí nám pred 10 rokmi povedali za Lenkou, že ak budeš robiť tieto veci, ktoré, že ak budem hrať na bubny, ak budem hrať chvály, slúžiť Bohu, takže peniaze, bývanie, auto a ešte dačo, jedlo, že nám nikdy chýbať nebudú. Je odsledy 10 rokov a naozaj je to tak, že nikdy sme nemali nedostatok. Asi to nebolo vždy úplne podľa našich predstav, ale nebolo to niečo... V poslednej dobe si hovorím, že Pán je môj pastier, nič mi nechýba, a nie, že Pán je môj pastier a mám všetko, čo chcem, ale skôr, že nič mi nechýba. Takže áno, bolo to tak, že nič nám nechýbalo. A keď som vedel, že teraz sem prídu znova a som sa mal s nimi stretnúť, tak som si hovoril, že keď Boh bude niečo chcieť, aby mi povedali, tak im to predsa povie, veď sú dosť svätí ľudia na to, aby oni to rozlíšili a mi to vlastne povedali. No a vlastne situácia bola taká, že až do posledné minúty, keď už som vedel, že už odchádzame, tak nejako sme sa tak míňali, akože v podstate Brandon ma v podstate ignoroval. A na poslednú minútu sa tak na mňa pozrela a hovorí mi, no čo, ako? A ja, že super. On, dobre, dobre. A vlastne vtedy som si povedal, že nie, že proste, keď dačo chcem, tak musím asi prísť prvý. A hovorím, že Brandon, že mal by si minútu, že pre mňa s Angelou, že viackrát si povedal veci, ktoré nám naozaj boli prorocké do nášho života za Lenkou a že Alenka tu mala byť so mnou a ja sa nemôžem vrátiť bez toho, že by som niečo domov nedoniesol. A on že, jasné, minútku si nájdeme. No vlastne z tej minútky bola asi pol hodina, si ma tam posadili a to už proste išlo. A veľa sa vtedy zlomilo, mám pocit, že vo mne. Ale čo som si uvedomil, keď som išiel domov, hovorím som, že Bože, že predsa, však si mu mohol povedať, že mi to má povedať. A Boh mi hovorí, že pozri, keď to chceš, musíš za tým ísť. Hovorím, že OK. A teraz, keď si to celé tak dávam dokopy, tak ja si myslím, že Brandon už od začiatku vedel, čo mi povie a čakal, kým za ním prídem, lebo však jemu to nie je vôbec vzdialené robiť takéto kúsky. A tak vás chcem len možno pozbudiť, že možno to nie je úplne ani váš štýl a typ, možno to nie je ani vaša cesta, ale o niektoré veci proste treba zabojovať. A ja nie som typ, ktorý by pred Bohom klačal a sa zbožne skláňal. Ja som skôr ten, ktorý sa postaví na kopec, ktorý sa vyvezie, nie vylezie, a bude na neho kričať, že hej, kde si? A tak len to asi, že niekedy je čas naozaj kričať, že hej, kde si? A nemajte strach kričať si a pýtať si svoje požehnanie a to, čo vám patrí, že Boh niekedy chce vidieť z našej strany, že áno, stojíme o to a nie je nám to jedno. Tak asi. Amen. A tak úplne na záver je tu na to slovo, že ak niečo chceš, vypýtaj si. A je to úžasné, že môžeme si pýtať a máme si od koho. Že nie sme vydaní na pospas, nie sme samorasty, nie sme deti bez otca. Že máme sa na koho obrátiť s čímkoľvek, čo riešime a čo máme. Takže ak niečo chceš, pýtaj si. Kto prosí, ten dostane. Kto klope,
tomu bude otvorené. Kto hľadá, ten nájde. Tak buďme tí, ktorí aktívne ideme, vieme, kto je náš Boh. Vieme, kto je On. A tak toto je tá záverečná pieseň. Ak máš na koho, polož na neho ruku vedľa seba a ideme len spievať. Nech ťa požehná Pán Ježiš. Nech ťa požehná On sám, nech ťa uzdraví. Nech vieš, že sa máš na koho obrátiť. A budeme teraz prosiť jeden navzájom za seba, jeden za druhého. Budeme to ťahať. My tiež teraz prechádzame v rôznymi obdobiami a teším sa z toho, že ich môžeme zažívať. Uprostred toho požehnania, uprostred toho celého je kopec skúšok, útokov. Sám som sa smial, keď som vychádzal z Bratislavy, že to bolo už pomaly také ako kedysi. Teraz naozaj vnímam, že mnohí z vás máte ťažký čas. Vnímame, že mnohí z vás ste finančne na tom veľmi ťažko. Že útlak ide zo všetkých strán. Vidíme, že tá chudoba keby sa vkrádala. Že ľudia pozerajú na dno svojich peňaženiek a takisto aj my, keď roznášame, keď vozíme jedlo, tak vieme, že to ide ľuďom, ktorí to veľmi potrebujú. Naši priatelia, ktorým to dávame, oni sami vždy žijú z toho, čo Pán pošle a rozdávajú z toho ďalej. Ja som sa aj smial, lebo som išiel z Bratislavy a bolo to ako za starých časov, keď som vychádzal z Bratislavy, vedel som, že musím prísť do Žiliny a že mám pohonné hmoty, tak po Trnavu. Tak hovorím, Bože, ak ma tam chceš, musíš ma tam dostať. Pred Trnavou mi zavolal jeden známy a hovorí, počúvaj, ako sa máš, Boh mi kladie na srdce, že by som ti mal natankovať a hovorím, dobre ti Boh hovorí a že kedy, hovorím, za 5 minút som na Zelenči. Tak on prišiel z Trnavy, natankoval mi plnú a ja som mohol prejsť ďalej hore dole a aj teraz boli už také chvíle občas. Som volal Chrobačíkovi, môže natankovať, hovorí, bratu, nič tam nie je. A hovorím, amen, ideme v dôvere, ideme s tým všetkým. Vieme, že presne na tom mieste, kde sme, nás Boh chcel mať. Že nás tam dostal, že nás tam priviedol. A veci, ktoré tam zažívame, sú absolútne zázraky. Či to bolo včera, či to bolo predčerom, keď sme mali svedectvo o tom, ako Boh koná človeku, ktorý je osamelý, ako mu posiela úplne na novo nové pozbudenie, ako to bol včera chlapec, ktorý hovorí, skončila šikana na mojom živote. Ako dnes, keď som stretol človeka na pumpe a on hovorí, žijeme chválu a modlitbou, žijeme Božím slovom. Keď som vošiel do jednej optiky dnes, teda včera som tam vošiel ešte, tak dcera tej optičky, ktorá tiež tam pracuje, hovorí, mama, prišlo ťa navštíviť samotné nebo, tak som sa obzeral a hovorím si tak, pane, dúfam, že si prišiel so mnou, inak som stratený. Je to úžasné, že prichádzame na miesta, na ktorom nás Boh chcel mať a že tam môže priniesť vôňu. Tak ti len žehnáme a modlíme sa, buď požehnaním, buď vôňou Kristovou na akomkoľvek mieste, kde si. A žiadne ťažkosti, žiadne problémy, žiadne diagnózy ťa od toho nemôžu oddeliť, ťa od toho nemôžu odlúčiť. Nič nás neodlúči od lásky Kristovej. My stojíme na Jeho slove a je to úžasné vidieť, ako On koná. Je to úžasné vidieť, ako On koná. Je to úžasné vidieť, ako On koná. Cestou sem mi niekto poslal 400, ja som hovorím, páne, to je absolútne neuveriteľné. Tak ja vytiahnem na cestu, na šialenú cestu sem, na východ. Hovorím si, ľudský, ekonomicky, absolútne nevýhodné nič. A ty som niekomu pohneš srdce a urobíš také povzbudenie, pri ktorom som si ja povedal, Bože, to je tak dobré. Si úžasný Boh. A tak toto zažívame stále, chlapci, že? Zažívame Jeho blízkosť, Jeho milosť. A je to pecka, ideme. Nech to zažívame všetci spolu. Nech ťa požehná Pán Ježiš, nech ťa požehná On sám. Nech ťa požehná Pán Ježiš, nech ťa požehná. Uzdraví. Nech ťa uzdraví Pán Ježiš, nech ťa uzdraví On sám. Posilni. Nech ťa posilní Pán Ježiš, nech ťa posilní On sám, nech ťa posilní Pán Ježiš.
ľudí. Nech ťa povzbudí Pán Ježiš. Nech ťa povzbudí On sám. Nech ťa povzbudí Pán Ježiš. Nech ťa povzbudí. Nech ťa ochráni Pán Ježiš. Nech ťa ochráni On sám. Povedie, ťa povedie, Pán Ježiš. Nech ťa povedie, On sám. Nech ťa povedie, Pán Ježiš. Nech ťa povedie. Nech ťa naplní Duch Svätý. Nech ťa naplní Duch Svätý. Nech ťa naplní On sám. Nech ťa naplní Duch Svätý. Nech ťa naplní. Nech nás naplní. Teraz mi vyskočilo, že novena Duchu Svätému, tak je to naozaj, to asi 9 dní je to tým pádom do... Že? Do Turíc. My budeme mať aj vigíliu večer. V budúci týždeň v piatok by sme mali mať chvály. Tak to vyzerá, že mali byť. V sobotu máme spoločnú vigíliu v Voščadnici, sa veľmi na to tešíme. Počas dňa, keby ste chceli prísť, kľudne príďte. V Voščadnici sa dá prísť od rána od 9. po 10. Tak nejako budeme v kostole až do večera, do nejakej 5. A potom večer asi o 7. bude vigília Ducha Svätého. To sa tešíme na to. Zoslanie k Duchu Svätému. Zoslanie Ducha Svätého. Takže posledné, nech nás... naplní Duch Svätý. Nech nás naplní Duch Svätý. Nech nás naplní On sám. Nech nás naplní Duch Svätý. Nech nás naplní. Už nás požehnal Pán Ježiš. Už nás požehnal On sám. Už nás požehnal Pán Ježiš. Už nás požehnal. Požehnaný čas, priatelia.